Dobrý deň, milí priatelia, ľudia, občania. Dnes sa vám prihováram, nakoľko prišiel čas. Čas, ktorý hral pre mňa. Čas, ktorý hrá pre nás všetkých. Čas, ktorý bol neúprosný. 5 rokov nám to trvalo, kým sme sa dostali až sem. 5 rokov pracujem na Facebooku, na Tikome, na Twitteri. Sú to sociálne siete, o tom viete veľmi dobre. Myslím si, že sme urobili, alebo som urobila veľké pokroky v myslení ľudí, čo ma veľmi teší. Máme občianske združenie Ľudia dobrej mysle. Venujeme sa aj s viacerými ľuďmi tomu, aby sme posunuli myslenie. Myslenie, ktoré je potrebné pre naše deti a ich deti. Viera, nádej a láska v spravodlivosti a pravde. V tom je celý problém. A dnes poviem, už nie je problém. Už je to fakt, že ideme tou cestou spravodlivosti a pravdy. 100 rokov je tomu, čo sa komunisti dostali k moci. 100 rokov nás ožobračovali. 100 rokov nám vytvorili v mysliach strach, ponižovanie, nemať sebaúctu, strach pred tým, že žijeme. Milí priatelia, to sú bludy. To je hlúposť. Viete, prečo sme prišli na svet? Preto, aby sme boli šťastní. Aby keď sa opýtate dieťaťa, čo chce robiť, odpovie vám svojim správaním. Je šťastné. Je spokojné, keď sa hrá, keď robí to, čo ho teší. Pozorujme. Dávajme podnety našim deťom. Aby sme vytvorili pokoj, kľud, sebaúctu, sebalásku a všetko, čo patrí k životu. To je to dôležité. Viem, že je čas. Je čas na zmenu myslenia. Je čas podporovať logické myslenie, kritické myslenie. Je čas, aby sme tú zmenu urobili my. Nikto nám nevysvetlil, čo je to demokracia. Po 89. Znova ju niekto zobral do vlastných rúk a ukradol nám slobodu, myslenie a vnášal do nás strach. Stačilo.
Už to nedovolíme. Je čas skutočnej demokracie. Demo je ľud. Kracia je vláda. Prišiel čas. Náš čas. Náš čas ľudí. Aby sme to spoločne zmenili. Aby sme dali svojim deťom a ich deťom budúcnosť, ktorá bude šíriť dobro, ľudskosť, láskavosť v spravodlivom, demokratickom a právnom štáte. Toto je dôležité. Nič iné. Naša budúcnosť začína. Začína bez totalitného režimu, bez strachu a ľudskosťou, ktorou budeme do budúcna oplývať. Láskavosťou človeka k človeku. Tak ako minule, keď som sa prechádzala na Zobore a jeden pán mi povedal: videli ste také blondiavé dievčatko, bežalo tade? A ja hovorím: áno, nemusíte mať strach. Dávam na ňu pozor. Dávajme pozor. Všetci. Na všetkých. Aby nemali ubližované. Sme jedna rodina. Nikto nie je viac. Nikto nie je menej. Sme ľudia z mäsa a kosti. Je jedno, či som biely, čierny, červený, žltý. Je jedno. Len nech sme k sebe láskaví. Buďme k sebe spravodliví. Težme sa z našej krásnej krajiny a verme, že mier, láska, spravodlivosť a pravda zvíťazia. Milí priatelia, ľudia, občania, zamýšľajme sa nad týmito myšlienkami a prídeme k jednej veci, čo nás spája. Nás všetkých na celom svete. Nech doznievajú myšlienky v nás všetkých. Pekný večer. Všetko dobré vám prajem. Vlasta Žampová Sedláková. Pekný deň.